Máme možnosť si tento duel dosyta užiť. V tejto chvíli vhodené úvodné vhadzovanie. Začal sa súboj medzi Nemeckom a Kazachstanom. A hneď v úvode musíme povedať, že teraz veľmi dobrá prihrávka. Šutov musel kryť prvú vážnejšiu strelu a čeli aj dorážka. Má vlastný gól, ktorý si tam a nechce. Ktorý sa teraz puku dostal opäť na modrú čiaru. Odvekile a po ňom Kestner navité a gól. Tak veľmi rýchlo Parker Tuomi zvýšuje vedenie Nemcov už na 2-0. A kombinácia hráčov Kazachstanu je veľmi pomalá. Ale teraz šikovne a gólovo zakončil Roman Starčenko. Stachoviak. Peterka krásne sa natlačil a nádherne zakončil. Nemecko vyhráva 3. A už sa ho ujal Dmitri Breus. To bolo veľmi riskantné a môže z toho byť nebezpečenstvo. A je a gól, ktorý prichádza z hokejky Lukasa Reichela. Láme väz. Peterková prihrávka, nádherný gól, ktorý strieľajú Nemci. A Lukas Kjöbler už zakladá útočnú akciu, v ktorej pokračuje Peterka, opäť Stachoviak. Stachoviak, Peterka, toto je nádherná spolupráca prvej formácie, ktorá končí. Sa presadil Starčenko. Ale je tu oslabenie a Tyfel svoj parádny gól. Backendový blafáčik a Podvíko. Peťo, 4, 3, 2, 1 a koniec je dobojované. Nemecko poráža Kazachstána aj na radosť Harolda Krajza a jeho realizačného týmu Kazachstána.